Keď hovoríme o tom, že spätná väzba v tíme by mala fungovať, tak je to niečo ako pri športovcu. Aj tam funguje nejaká spätná väzba. Kedy prídu futbalisti z toho prvého polčasu, prídu do kabiny, napríklad slovenský tréner z futbalovej reprezentácie, niekedy možno aj tvrdší, ale ukážeme vám jedno video, ako možno spätná väzba vyzerá aj v tímoch na pracovisku a možno by nemala. Takže poďme na to. Oğlum ben size ne dedim ulan? He? Biz buraya maç yapmak için gelmedik ulan. He? Niye buradayız? Niye buradayız? Niye koşmuyorsun o zaman? He? Sen niye koşmuyorsun? Bu ne? Top. Ne? Top. Top. Buraya bak. Ben sen koşun demedim ulan. He? He? Bu kaç? Bu kaç bu? Dört. Gel buraya bak. Bu kaç? Dört. Şu dört. Dört. He? Kaç lan bu? Dört. Ne oldunuz? Koşmuyorsunuz lan buraya bakın. Kız mısınız lan siz? He? Siz kız mısınız lan? Hocam. Bak! Hocanın, senin hocandan başlayacağım. Ulan bana koşacak futbolcu lazım. Oturmak yok anlıyor musun? Oturmak yok. Hocam. Kanım hocanın. Pas oğlum, vermiyor, pas vermiyor. Kim vermiyor? Pas vermiyor Arda. Sen niye pas vermiyorsun? Sen niye almıyorsun? Sen kime ne yapıyorsun? Sen? Ne vuracağımı şaşırdım ulan. Nasıl istiyorsan. Snad, pevne verim, önce niye? Aj takto to môže vyzerať, ale nemusí to takto vyzerať. Takže poďme sa pozrieť ďalej. Spravíme si také rozdelenie. Jeden je manažér a druhý je pozitívny líder. Je tam nejaký rozdiel medzi tými manažérmi a pozitívnymi lídrami. Možno ste tento pojem už aj počuli. My by sme vám ukázali taký obrázok, ktorý vlastne obletel celý svet ako veľmi jednoduché znázornenie k tomu, aby ste si vedeli predstaviť ten markantný rozdiel. Že jeden je boss, respektíve nejaký manažér, a jeden je líder. Jeden robí veci tak, aby to nariadil a ľudia to robili za neho a iný zase povie, poďme, ideme do toho spolu. Takže poďme si to rozdeliť tak trošku, jak sa vraví nadrobne, kto je takým tým manažerom. Manažer ako pojem vznikol hlavne v tej priemyselnej ére, kedy začali vznikať fabriky a odrazu sa zistilo, že niekto musí začať už aj tých ľudí manažovať a vzniklo to celé priemyselnej ére. Jeho takou mocou, ktorá sa dá povedať, že čo potreboval, možno také niečo pre seba, si povedal, že mám moc, tak to bol kontroly. Možno všetci to poznáme. Kontrola je veľmi dôležitá. Či už, aby sme potrebovali zistiť nejaké čísla a podobne. Taktiež začal byť takým systematikom. Vyznačuje sa tým, že dáva dôraz na úlohy, na konkrétne procesy, či sú úlohy vykonané správne, alebo nie sú vykonané správne. Ale pozor, prichádza tu jedna taká negatívna vlastnosť, ktorá tí manažeri ju väčšinou majú, ale nie je celkom taká vhodná preto, aby si tých ľudí získal na svoju stranu. A to je taká tá prirodzená odmeranosť. Lebo keď dáva dôraz na úlohy, tak tých ľudí si k telu veľmi nepúšťa a tým pádom je tam odmeranosť. Jeho takým základným komunikačným pravidlom je na porade, možno to poznáme, ja viem, kto som ja. A na základe toho sa aj štíti nejakej spätnej väzby, o ktorej vlastne dneska budeme rozprávať. Čiže nedáva žiadnu spätnú väzbu. Doba však pokročila a nastáva éra informácií. To rozstavuje u lídra práve to, kde je tá jeho moc. Nastávajú vízie, na základe jeho poznania má nové ciele pre svoj tým, dáva na nich dôraz a keďže má väčšie poznanie, nebude sa občas aj riskovať. Má väčšiu odvahu a to ja viem, sa to zmenilo na my vieme. Tým. Avšak stále tu je ten problém. Podáva len jednosmernú spätnú väzbu. Že ako by sa mohlo zdať, niečo sa zmenilo v tom systéme. To znamená, z tej priemyselnej éry, tým, že sme prešli do nejakej informačnej éry, tak ten manažer si povedal, on nie je zlý. On len to robil tak, ako ho to naučili, ako prišiel do firmy. Len si povedal, že niečo musím zmeniť. Musím niečo zmeniť, aby som sa stal lídrom. Ale aj tam cíti, že to nie je ono, lebo ľudia sú iní. Poznávame to, kto je možno z HR oddelenia, že vlastne aj tých mladších ľudí, generáciu Z, je stále ťažšie a ťažšie získať do práce a začať ju aj viesť, keď si tu manažeri. A práve preto ten líder si povedal, nestačí. Musím niečo ešte naviac, musím niečo zmeniť. A to je pozitívny líder. Pozitívny líder, ktorý sa predstavuje ére predstavivosti. Kedy mocou nie sú len vedomosti, že ja viem a spoločne my vieme, ale tou mocou sú nápady. Tým, že má nápady, tak nepozerá na veci len z pohľadu vízie, ale aj konkrétny tvorca. To je presne ten človek, ktorého vidíte na pláci, ktorý s tými ľuďmi rozpráva. To je ten tvorca. Nedáva dôraz už len na ľudí, ale hovorí o tom, že tí ľudia majú niečo v tých hlavách. A v tých hlavách je čo? Je tam mozog. A ten mozog nejak funguje.
a zbiera vedomosti o tom mozgu, kedy už nepozerá na veci len z pohľadu času, ale energie, ktorú tí ľudia reálne potrebujú v tej práci, využiť. Pozor, pre niekoho možno by sa mohlo zdať, že to je to červené X-ko, ale je tam aj zraniteľnosť. Zraniteľnosť hovoríme kvôli tomu, že je k ľuďom tak otvorený, že nemá problém s nimi komunikovať o tom, čo ho trápi, ako vidí veci ináč. A možno aj aké má situácie vo svojom živote, možno negatívne, ktoré ho posilnili k tomu, že sa stal práve tým pozitívnym lídrom. Čiže je tam aj zraniteľnosť. A tým, že je s tými ľuďmi, už nehovorím, my vieme, ale kladie otázku. To je tá éra predstavivosti, kedy kladie otázku, kto to vie, s kým to spravíme. A pozor, zmenil jednu jedinú vec. Pochopil, že keď bude dávať spätnú väzbu, je to super. Ale celé to začína úplne niekde inde. Začína to kde? Tým, že spätnú väzbu najprv príjmem, keď ju získam, tú spätnú väzbu, aký som, následne môžem dávať aj spätnú väzbu ostatným. Čiže práve preto tu je spätná väzba zo všetkých smerov. Vážený, to je pozitívny líder. Aby sme neboli len na úrovni možno nejaké teórie, skúsme sa pozrieť aj na nejaké príklady. Kto by mohol byť takým pozitívnym lídrom vo svete? Napadá vám niekto? To nič? Vy ste sa nepripravili? Napríklad, je to Richard Branson, ktorý založil spoločnosť Virgin a Elon Musk, SpaceX, Tesla, SolarCity. Poznáte týchto pánov? Videli ste ich už. A pevne veríme, že nielen na rôznych motivačných plagátoch a citátoch, ktoré kolujú po sociálnych sieťach, ale skúsme sa na to možno trošku pozrieť aj ináč. Napríklad taký Richard Branson založil spoločnosť Virgin a jednu vec, ktorú robí ešte naviac okolo tej práce je, že vytvára nové nápady, ako by nepomohol len svojej firme, ale ako by pomohol celej spoločnosti, je filantropom. Lebo vie, že jeho mocou sú nové nápady. Nielen vizie, pozor, nápady. Je tvorca, je to človek, ktorý reálne tieto nápady už aj realizuje. Tvorca napríklad v tom, že nebojí sa založiť spoločnosť, ktorá začne vysielať a vysiela prvé rakety do vesmíru. Nebojí sa založiť možno spoločnosť, ktorá je úplne, že vytvára niekde v Afrike, zlepšuje možno problém s vodou. To sú tie veci, keď do toho ide. Pozor, dáva dôraz na mozog. Dáva dôraz na mozog tým, že vlastne nepozerá na svojich zamestnancov, na ľudí, ktorí robia úlohy, ako ten manažer, nepozerá len na ľudí, ako ten líder, ale pozerá na ich mozog. Na to, že nepotrebuje on vedieť, že či sú 8 hodín v práci, ale reálne čo za tých 8 hodín, ako majú investovať svoju energiu. A to už nehovorím o time managemente, ktorý je dnes taký veľmi populárny, ale hovoríme o nejakom energy managemente. Kedy dávame tú energiu, ten management a asi usporiadávame tú energiu. A taktiež tým, že nie je len tam hore niekde na oblačiku v tom svojom krásnom letadle, Richard Branson, ale je medzi ľuďmi. Vyskúšava si rôzne pozície v svojej vlastnej firme. Ide priamo ku zákazníkom. Ide ku zákazníkom a pýta sa ich, aké zažívajú pocity, keď sú pri jeho produkte. Pýta sa zamestnancov, ako tú svoju prácu vykonávajú. A pýta sa, kto to vie spraviť a zistuje v tých ľuďoch tie silné stránky. Pozor, nie slabé, ale stavia na tých silných stránkach. No a tým, že takto sa stretáva, získava spätnú väzbu zo všetkých strán. O čom tu dneska my budeme rozprávať? Je presne toto. Budeme rozprávať o tom, ako možno sa z toho manažera lídra pretransformovať na pozitívneho lídra. Aby sme pri svojom týme dokázali mať stále na pamäti, mám spätnú väzbu zo všetkých smerov. A čo robím preto, aby som tú spätnú väzbu zo všetkých smerov mal?